Existuje jedna krátka, no nesmierne hlboká modlitba z kresťanského východu, ktorá je v skutočnosti akoby kompletným programom pre duchovný život. Je to modlitba svätého Efréma Sýrskeho a v nasledujúcich chvíľach sa na ňu pozrieme trochu bližšie. Ale poďme na to inak. Čo ak by sme sa na modlitbu nepozerali len ako na nejaký zoznam zbožných prianí? Čo ak je to skôr, niečo ako duchovná diagnóza? Taký presný skén nášho vnútorného sveta, ktorý odhalí, čo nás vo vnútri naozaj trápi. Aby sme však tejto diagnóze dobre rozumeli, musíme si najprv ujasniť jeden kľúčový pojem. A tým je hriech. V byzantskej tradícii to totiž nie je v prvom rade o porušovaní nejakého pravidla. A práve tu je ten zásadný posun. Skúsme na chvíľu zabudnúť na hriech ako na právny prečin. Tu je hriech vnímaný skôr ako vnútorná choroba, ako deformácia našej prírodzenosti, ktorá bola stvorená pre celistvosť a jednotu. Jazyk cirkevných otcov bol v tomto až prekvapivo medicínsky. Hovorili o diagnóze, o terapii a o uzdravení. Takže modlitba svätého Efréma začína v podstate ako taká lekárska správa. Prvá časť presne pomenuje symptómy. A čo je fascinujúce, neopisuje konkrétne zlé činy, ale skôr tie vnútorné sily, tie princípy, ktoré vedú k rozkladu celej osobnosti. Nazýva ich duchmi. Sú to 4 duchovia, ktorí predstavujú akúsi kaskádu vnútorného rozpadu. Všetko sa to začína s nechútenosťou, takouto stratou zmyslu a energie, potom prichádza nedbalosť, rozptýlenosť, jednoducho neschopnosť sústrediť sa. To prerastá do túžby pomoci, do snahy ovládať druhých, a celé to končí prázdnymi rečami. Zbytočnými slovami, ktoré ničia vzťahy a rozbíjajú komunitu. Je to postupná dezintegrácia človeka. A toto nie je len nejaká abstraktná teológia. Veď presne tento vnútorný konflikt, túto rozpoltenosť opísal už apoštol Pavol. Je to ten veľmi známy pocit, keď časť z nás chce jedno, no nakoniec urobíme presný opak. Lenže žiadna dobrá diagnóza sa predsa nezastaví len pri opise problému. Musí nasledovať liečba. A presne sem nás vedie druhá časť modlitby. A tu vidíme ten obrovský radikálny rozdiel. Cieľom nie je len tak nejako opraviť zopár chýb. Nie. Cieľom je kompletná rekonštrukcia osobnosti podľa nového vzoru. Namiesto toho rozpadnutého starého človeka má nastúpiť celistý nový človek, ktorého prototypom je Kristus. To, že práve táto modlitba je srdcom Veľkého pôstu, nie je vôbec náhoda. Celé toto obdobie je totiž chápané presne takto, ako čas intenzívnej duchovnej rehabilitácie, ako terapia, ktorá má za cieľ obnoviť naše vnútorné ja. No dobre, a ako táto terapia funguje? Kľúčovým slovom je tu byzantský koncept synergie. Nejde o to, aby sme sa teraz snažili vylepšiť sami seba nejakým heroickým výkonom. Askéza tu nie je individuálny šport, ale partnerstvo. Je to spolupráca medzi našou snahou a Božou silou, ktorá nás v skutočnosti uzdravuje. A presne toto je ten rozhodujúci obrad. Všimnime si, že modlitba nehovorí ja si dám ducha integrity, ale daruj mi ho. Uzdravenie tu nie je výsledkom našej vôle, ale darom, ktorý musíme prijať. Je to o pokore, nie o výkone. A nie je to len nejaký výmysel. Pozrite sa, ako úžasne to vystihuje písmo. Máme uskutočňovať svoju spásu. To je naša časť, naša práca. Ale zároveň je to Boh, ktorý v nás pôsobí. Je to dokonalé partnerstvo medzi ľudským konaním a Božím pôsobením. Takže, aký je vlastne konečný cieľ celej tejto duchovnej terapie? Kam to všetko smeruje? Cieľom je presný opak pôvodnej diagnózy. Kým choroba bola rozpad a fragmentácia, liekom je zjednotenie. Ide o to stať sa celistvou, vnútorne priehľadnou a zjednotenou osobnosťou. Znovu poskladať to, čo bolo v nás rozbité. A toto siaha oveľa hlbšie, než len k nejakej psychologickej pohode. Konečným cieľom nie je len byť v kľude. Je to cieľ kristologický. Mať účasť na tej dokonalej jednote, ktorú má Kristus s Otcom. Je to vlastne pozvanie do samotného života Boha. A tak na záver zostáva táto myšlienka.
Skúsme si predstaviť, že by sme si túto starobilú modlitbu priložili na vlastný život ako taký diagnostický nástroj. Akú diagnózu by nám asi ukázala? Čo by odhalila o našom vnútornom svete? Práve dnes,